Ahojte hráči, zdravia z Braxo pri štvrtom dieli zo série Rise of the Tomb Raider. Už sme pripravení prejsť cez túto prekážku a dúfam, že všetci ste rovnako zvedaví ako ja, že čo sa za ňou nachádza. Pokračujeme v tejto sovietskej základni v príbehu v hombe za nejakým prorokovým artefaktom, ktorý sa volá Božský zdroj, myslím. A má to byť nejaké tajomstvo, čo sa týka nesmrteľnosti, alebo takto, rôznych duší. Pozorný divák si všimne, že mŕtvolky, ktoré som tu minule nechal, ležia na inom mieste. Áno, je to z takého zaujímavého dôvodu, že keď som to načítal, keď som naloadoval tú hru, tak som sa objavil tam, na tamtom mieste, za tými krabicami a všetci tu boli živí, takže som ich musel vystrieľať znova. Takže, poďme ďalej. Dobre, tak to vyzerá na prísmolku. Skúsime pištolku. To tam je skvělo. Nevím, či jsem ho zabil. Aha, ne, ne, tam ještě. Ještě někdo. Čak. Na liečenie. To bol výbušný súd, ktorý som mohol odprniť očividne. Poistky. Vyradíme im elektrínu. Rusky hovoriaci hráči, môžete mi preložiť, že... Čo je tu napísané? Dosť by ma to zaujímalo. Asi niečo. Nevstupovať. V sídle tu teroristi. Budete zastrelení. Constantine is here, the man who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous, but worse, he appears entirely devoted to his misguided beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots. And I suppose it all goes with the territory. His men on the radio mention a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. Perhaps I can find him, find out what he knows. Earning the trust of the locals might prove useful. Tak, tak. Sofiu, či ako sa volá, tu s tým lukom a ostatných domorodcov musíme získať na našu stranu. Kúkneme sa do dovedností. Čo tu môžeme získať? Takže, mrchožrout. Navyšuje množství munice, ktorú najdeš u mŕtvol nepřátel. To je zaujímavé. Tu máme niečo? Zrejme schopnosti. Vystrieľ rýchle. Aha, aj to je to, čo sme sa naučili, tie dva vystrely. Dokonca už som aj prišiel na to, ako to treba strieľať. Doteraz som to ešte ani raz nevyužil. Vychyš výroba vrácich predmetu. Mazený bojovník za napríklad zabité viac expov. Zapálne bomby, červený kanistr si vyrobíš explozívne bomby. Miny. Dopadáš veľký výšek s tiskem shift, to by mohlo byť fajn. Zvyklo bonusové skrešek pro prežití dokumentu relikví. Pomoc instinktu prežití, hladný, nájdeš objekty výzvy. Střeba menší poškodím, či si čítá. To je zaujímavé, proste obrana. Vybušenie oheň ti spôsobí znateľné menší zranení. Proti útok v úskoku, to mi netreba. A tiež zabitým nepřítelom automaticky brány suroviny. Dám si tú obranu. Inventář. Môžem si vyrobiť púzdro na muníciu do pištole. Alebo nejakú špeciálnu muníciu. Čo tu mám? Nabojem s tutou špičkou. Utrištivé náboje do pistole, ktoré napáchajú väčšie škody. Nabojem s tutou špičkou. Aha, sa to musím naučiť, ale najprv.
Šipov mám 30, to mi asi stačí. Že by som si urobil ten batoh. A tu na nosnosť surovín, tu potrebujem kože. A na pištolku tu jednu špeciál. Dobre, dobre, zvyším si nosnosť na náboje do pištole. To je fajn. Zbranie. Môžem si nejako vylepšiť luk. Ovinutá ruka keď umožňuje stane manipulácii s lukem rýchlejšie natahovaní. To je super, lebo to mi veľmi vadilo. Miniem skoro všetky kože, ale toto je dosť podstatné. Dražky pro šípy. Dražky pro šípy umožňujú rýchlejší zakladanie šípu a rýchlejší strelbu. Dobre, super. Na toto miniem všetky súčasky, čo mám. Tu nám budem môcť vylepšovať pištolku. Dobre, už by to malo byť s tým lukom lepšie. Pokračujeme ďalej. Niekde som tu videl králička a mám chuť ho zastreliť, lebo som minul všetky kože. Tak. Letajúcu vranu už nestrelám. To by som minul všetky šípy. Dobre, po skúsenostiach z jednotky nejdem zabíjať všetkých králičkov. Fajne, my sa máme dostať na tú pristávaciu plochu pre vrtuľníky, že? Myslím, že tam ideme, aby sme tam niečo preskúmali. Cestička vedie tá ďalto. Áno, vždy je iná cesta, Larinka. Že by tá ďal. Áno. Who are you people? All that can come later. If you want answers, then listen close. We've managed to destroy the old radio tower, but there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me, and I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. Od mňa zamení si šperhák, to sa hodí. Áno. Indikátor nepovinné mise. Takže tie zelené sú nepovinná misia. Takže tu budeme narážať takto na domorodcov a budeme pre nich plniť misie. To sa mi páči a budeme za to odmeny ako napríklad teraz šperhák. Ty by sme si potom mohli vrátiť a... Nič. Nemáš cepy? Aha, potrebuješ šperhák. Chápem. Prepač, ja sa tu najprv poobzerám. Napojem do samopalu, už asi mám. To sa bude hodiť. Dúfam, že tu bude rovnako dobrý ten samopal ako v jednotke. Mŕtvolky už som prehľadal? Prehľadal, hej. Súčiastky. Všetky suroviny som minul, takže musím zbierať čo najviac toho. Ďalšie súčiastky. Ani neviem, prečo sa vleziem, ale snad tu niečo bude. A nebude tu nič, že? To bude prekvapko. Kus látky a minca. Bierko. Aha, a môžem sa dostať len tam. Tam by som mohol aj preskočiť tam z toho stromu. Everička. Tak ideme tam. Fú, tu je to nejaké široké. Áno, šperhák, ja viem. Ale kde je tá hrobka? Niekde tu dole? Bude na mape? Tu je...
Čierne ďaleko. Odtiaľ to. Som čakal, že to bude niekde tu, keďže som sa tu objavila a tu to napísala. Lebo k získaní surovín pre zobie zvieratá z tej koži. Skúšaj, áno, ja viem. To mám ničiť tieto veci? Áno. Ja viem, že je tu tá hrobka a idem smerom k nej, ale počkaj, daj mi trošku času, hra. Communication repeaters. Trinity must have installed the... Pardon za prerušenie. Natáčam v práci, takže sem tam, že sem niekto zaklope, asi ide niečo chceť. Takže to bude musieť takto pauznúť a vystrihnúť. Nebojte sa, nehrám počas svojej pracovnej doby, až takú lážo prácu nemám. Už je po štvrtej po obede, len tu mám so sebou notebook a povedal som si, že toto je pokojné miesto, kde môžem natočiť tento diel. Takže sa ospravedlňujem za teoreticky tieto vystrihnuté pasáže. Larinka sa kryje. Hneď bočkovia. Ja si na vás asi vezmem pištolku, ale... Nechám iba tak? Ja si sa mal dostať. Ako sa zlakol ten druhý, keď som ho zastrelil? Zaujímavé, to je tá hrobka, že? Áno. Zajímavý objev, mapa aktualizovaná. Dobre, to je vlčík, jeleň, vlčík. Jeskyne. To nebude tá hrobka! Tak idem do jeskyne. Ja som trafil aj toho druhého. What the hell? Zažij si to svetelko, Larinka. Tak to strieľať naslepo. Iba na základe toho, že je ten indikátor červený, keď na ňo namierim. Skutočne asi by sa mal byť mŕtvý, no. Kam ja som sa to dostal? Koľko ich tu ešte bude? Hlubičky, môžem si vyrobiť jedovaté šípy, ktoré neviem ako sa používajú. A to sa oplatí, prosím pekne hráči, toto sa oplatí. Archivárska mapa. Archivárske mapy odhaľujú plnú dokumentu relikvií a nastených maleb. Fajn. Need to get more information out of the prisoner. If Constantine has to do it himself, he's not going to be happy. We'll step up the pressure, but he's clearly had some experience with interrogation techniques before. We think he's the leader of the Remnant. He has to know about the Divine Source. Find his weakness. Get creative. This prisoner. Maybe I can find him. Tak, mohla by si. Čo je táto kopka? Kopka nešťastia. Dobre, skúsim využiť toto. Si nastavím milník. Či vám to ukáže poriadne. Tu je vraj hrobka. Na tejto úrovni je vstup do hrobky. Ale ako sa do nej dostanem? You've been the first to light a star of progress. Huh. In praise of cosmonauts. Ďakujem. Vždy som chcel vedieť rusky. Takže som rád, že som sa naučil trošku viac. Chybej si vybavený. Všetko ti len je třeba bojový núž. Fúha, tu ne je toľko toho vybavenia a neviem čo všetkého.
Dobre, tam už som bol, tam som narazil na toho typka, ne? Nie, na toho typka som narazil tam. Dobre, tam sú nejaké súčiastky, ale to môžem nejako odstreliť? Nie, to budem musieť prejsť za to lano. No tak tu toho je, ako... Teraz sa spadnem. Hniezdo, pieska treba. Otvoríš sa pínom? Áno. Časť bola automatické pistole. 24. Ja tu vysia tie súčiastky. Sa ešte aj na toto poschodie, keď už to tak prehľadávam. Ako to... Ako to dám dole? Ono to ani nijak nesvietí, ani nič. To je na tom zaujímavé. Nie, to sa nedá prestreliť. Tu sú nejaké súčiastky. Tak. Bojím sa vstúpiť. Predmet. Rodina fotografie. Rusko-kafoci roku 1950. Možno to by vieznili jednou z nich. No, veď tu vidím to meno, či napíš, čo to je. Dnes to je napsáno. Nezapomeň. Okej, aká rodinná fotka. Rebríček, vidím ho, ale to sa dostanem tam hore, že? Už som bol, takže netreba. Z neho nemôžem tak nejako zaskočiť rozumne. Z toho rebríka. Takže pôjdem takto. Ešte tam. Po súčiastky, drž sa, Larinka. No ale mňa by fakt zaujímalo. Že, kde je ten vtáčik? Že, kde je tá hrobka? Tu vylezieme. Neviem, či idem dobre. Asi áno. Prepchám sa a uvidíme, na čo tu narazím. Ďalšia cesta hore, ďalšia skala. Úprimne, neviem kam idem, snažím sa nájsť proste čokoľvek, hrobku, suroviny, tie zelené veci, tie vedľajšie úkoly a takto. No, ukáž mi to. Tá hrobka bude, počujem vlkov zas. Tá hrobka bude tu na niekde pod zemou. Ale v tej jaskyni... Tu jaskyňu som prešiel, nie? Tam... Mi nemalo byť nič. Tu je ten... vysielač, či opakovač, či ako sa to volá. Ale keď už som tu, tak vylezem hore. A tu je ďalší. Paráda, takže dobre idem. Trinity je after the source. I should find out what they know. Thank you.
sa môžem zviesť dole. Tu je blízko k ďalším opakom. Čo tam vidím stromček, drevo by sa hodilo. Áno, počujem tých vlkov, prestaňte zavíjať. Čo je tá hrbka? Alebo nebude aj ďalšia? Dobre, tam nás vedie príbehová misia, takže tam by som išiel nerád takto hneď. Budem to takto preskúmavať, dobre? Hubičky máme plno. Čakám vlčkov. Na každom rohu. Že by toto bola tá hrobka? Dobre, potrebujem šipy s lanom. Klasika, to poznáme z jednotky. Toto je ďalšia hrobka. Fúha, fúha. Sú tu dve. Dobre, s tým zruším tento opakovač, čo je. To misie. Špohám si sa na tento strom, neviem, či mi to na niečo bude. Áno. Tam sa ide. Tak. A na čo mi to bolo dobre? A, tu ide. Môžem ísť znova. Ježe sa chytíš toho trámu. Och. Ale kdož vie, kde mi to teraz načíta. Braxík. Dúfam, že mi to ale zobralo tie všetky veci, ktoré už som našiel. Nie. O, demit. Aby som to sejoval fakt často. Toto je katastrofa. Minimálne v jednotke to bolo tak, že keď som niečo vyzbieral v nejakej oblasti a potom som zomrel, tak už proste som tam nemusel ísť. Už som to mal, aha. Tu ale dačo bolo? Tak toto mňa znovu zobraté. Počul som padel to. No a tieto súčiastky som isto zobral. Aj ten náboj do samopalu. No a túto knižku nie, takže možno je dobré, že som sa vrátil. Tak prečítame knižku. Pohľad zblízka. Príchod sovietu. Z jeho popisu to vypadá, že sovieti postavili železničný trať vedoucí přímo do hory. Infiltroval sem nepřátelské řady a dozvedel se, že tu sú kvôli bohatým zdrojům v hoře. Vypadají, že neví o tajemství, ktoré střežíme. Ti, co postavili železnou silnici, sú ve skutečnosti viezni, otroci rudé armády. Nyní železnou silnici využívají obrovské stroje, přivažející více otroků, jídla a surových materiálu pro stavbu malého města. Je čas, abych se navrátil ke svému lidu, abychom mohli naplánovat útok, pokud jim způsobíme četné ztráty, než se dostanou k hoře. Mohli by se vzdát a stáhnout se. Áno, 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 viem, že potrebujem šperhák. Dobre, tá hrobka by teoreticky mohla byť tu dole, čo poviete? Skúsim sa kúknúť. Prečo pýtaj, tak. Prečo nešprintujem? Jedlarinka už vie šprintovať. Sa nedivím, že je studená. Listkou už mám kvantum. Toto sa nedá použiť, vyzeralo to tak. Nemám núž. Čo sa bude musieť vracať na tieto miesta? Až toľkým vybavením?
Ono ma bere prúd. Opatrne, Larinka, opatrne. Práve som rozmýšľal, že či vieš aj kraulovať, lebo predtým si to nerobila. Je tu tá hrobka, či nie? Byť takto mokrý v takej zime, to musí byť katastrofa. Potrebujem výbušniny na túto stenu. Tu na všade niečo potrebujem, to sa ešte asi nedá takto moc poriadne preskúmavať. Ja som sa nechcel ponoriť. Dobre, tam budem potrebovať šíp s provazem, takže tam rovno ani nejdem, ale tu sa dostanem takto hore. Dobre, a pokračujeme v tej misii, ktorú sme robili. To znamená, že tie opakovače ideme zrušiť, koľko nám ich zostáva. Dobre, vyzerá, že ostali započítané tie, čo sme mali, ale tu v tejto oblasti je dosť veľa tých predmetov, takže tu by sme to mohli trošku prehľadať. Soviet soldiers. Something awful happened here. Oh, hej. Takže poďme, sme našli tábor. Malú kusy myslím už nevieme nič vylepšiť teraz. Na pištolke by sme vedeli. Niečo áno, ešte na hlavene. Ešte na hlavene znižuje odchylku strela a zvyšuje poškození, to je fajn. Ústevá brzda. Přesměrované plyny uvolněné při střelbě, čím štlumí zpětný ráz a nežadoucí zaškubí hlavně. Dobré, tak si dáme toto, ten damáž. Tam potřebujeme lano. Tu ale toto můžeme přečítat. More propaganda. Work hard to fight cold and hunger. Ne, tieto komunistické slogany, to bola pecka. Môžem toto preložiť? This writing seems to be pointing to something nearby. Ďakujem. Ale na čo? Aha, zobrazilo mi ich všetky. Need to get more information out of the prisoner. If Constantine has to do it himself, he's not going to be happy. We'll step up the pressure, but he's clearly had some experience with interrogation techniques before. We think he's the leader of the remnant. He has to know about the divine source. Find his weakness. Get creative. This prisoner. Maybe I can find him. Tu niekde by mali byť tie mince. Poď nezobri, Larinka, dobré. To by som celkom uvítal.
Dobre, zase idem dokola, takže sa otáčam. Z tejto strany je odrhnutý konár. Tak. Les. Tak. Takto sa šplhá po stromoch a nie tak, ako si to predvedla pred chvíľou. Že tu nebudem môcť odrezávať tie lana. Tieto jaskyni už sme boli. To je tá s tými... s tými vlkmi. Aha, nie, na to potrebujem to lano. Come on. Stoj. Ach. So mnou to bude ťažké, hráči. So mnou to teda bude ťažké. Tu mi treba lano. Tak na čo som sem lezol? Opakovač. Tam ideme. Ale najprv drevo. Ty mi neujdeš, už si zranená. Je mi ľúto. Áno, áno, o tej hrobke viem. Čo sú tie zvončeky tu, na čo visia? Iba tak? Dobre, ono, ja som to spadol odtiaľ z hora, že? Dobre, tam to po tamtej skale... Nezomri, nezomri, prosím. Tak. Po tejto skale sa viem dostať k tomu opakovaču. A dostali sme dovednostný bod. Takže sa ho rovno využijeme. Anna says that I need time away from my books and papers every so often, if only to remember why I'm doing all this. I know you hate me going away, but it will be worth it one day. It will all be worth it. Sending my love to you. Work hard in school. I know your work was important, but it didn't feel like it at the time. Still, it taught me independence, how to look after myself. Important lessons, as it turns out. Dobre, medzi tým, ako Salarinka porozprávala so svojím oteckom. Tak. Som sa naučil odolnosť voči ohni. Je to napakovač. Dobre, ostal nám ešte posledný, ten je tam, vidím ho. No, neviem, či nesme moc vysoko, ale keď už som tu, tak sa tam idem pozrieť. Tam dole sú čo? Hlubičky, že? Joj, ja som sa budol chytiť. Čo je? Spadla. Sa mám dostať. Však tam to ukazovalo, či toto je cesta, ktorú mám ísť. Ale to opakovač odchádzam, čo? Obchádzam.
Hej, hej. Áno, nemám šíp s lanom. Ja viem. Trinity is after the source. I should find out what they know. Šmykni sa po prdelike. Viem, že je tu hrobka. Tam kopakovaču musím ísť. Prečo som išiel na druhú stranu, keď som sa zošpikol? Keď tu je ten opakovač. Tam hore neleziem, tam vyzerá, že iba vlajka. Tu je nejaká baňa. Dobre, to samopalu. Ten kľúč nemôžem zobrať. Krabička. Kladkového luku. 1/4. Zasvieť. Aha, je tu zase tá brána. Tá stena, na ktorú potrebujem výbušniny. Povedal som, že tam neleziem, tak tam nelez, láskavá larinka. A tu. Predmet. Malý a složitý hodinový strojek. Je vyrobený z kousku kovového šrotu a iného harabrdí, dostupného v gulagu. Pozbierať tie časti mu muselo trvať dlouhou dobu. Zaujímavé. Tak, mohol by som sa vrátiť k typkovi, ktorý... To bude otvor do hrobky. Aké markingy si našla? Joj. Marinka, trošku šikovnejšie sa pohybuje. A zase tú lampu. Áno, toto je tá hrobka. Len je to tu trošku veľké. Tu je nejaký ten, nejaká tá ruda. No poď. Looks like this was abandoned in a hurry. Did the Soviets find something down there? Padaj opatrne. There's water down below. Sounds like a great volume. Čo teda mám prešplhať? Tu ešte predmet najprv. A coin with an image of a city. Zlatá mince s obrazem mesta. A zase ten symbol, ktorý ona našla. A je tam prorok. Pravdepodobne to byla oficiálna mince mesta Kiteš. Sme na dobrej stope. Tak ideme šplhať. Hlavne opatrne, opatrne Lara, prosím. Opatrne. Ako sa dostaneme ale naspäť? Dobre, chcel som sa spýtať, že či už si myslíte, že už doskočím na zem, ale asi nie. Spýtať o to vám. Netrasa larinka. That's got to be part of the works. Čo? To sa byť voda? Dobre, tak to som vôbec nevidel.
si kúpnem ešte sem. To vyzerá, že bude cesta naspäť. Dobre, dobre, dobre. Nič. Fajn, takže... Jak za to zaťahnem, tak sa vypustí tá voda a roztočia sa ale aj tie blbosti. Asi to budem musieť načasovať poriadne, aby som... aby ma to nerozumlelo, tak ako pred chvíľou. Teraz? Tak. 3, 4, 3. A sa napustí naspäť tá voda? Čo sa pince? Teraz sa pôjde naspäť, nie? Keby to svetlo nemalo na zadku, ale... ale furt ho držala v ruke, tak by sa chodilo ľahšie. Nemoc dobre vidím. Kam ma to vlastne vedie? Šipy? Tož možno niekam budem musieť streliť. Aha, to asi môžem rozstreliť. So štýlom, každopádne Larinka otvára vrátka. Tábor. Nič, tak pokračujeme. Water's eroding everything. Right, there won't be much left in a few decades. It's a cistern. Takže nejak sa musíme dostať hen tam. Tam hore. Tam to už bolo akože ten hlavolam. Prečo sa... Dobre. To by bolo moc jednoduché. Keby sme sa tam dostali takto priamo. Ale mne sa tu nepodarí dostať hore. Hej, haló? Tvorcovia? Toto mi nerobte. Teoreticky by som svojou... hmotnosťou, keď sa na to zavesí, mal zaskočiť na ten mýt, nie? Nie? Ja vôbec neviem, kam mám. Asi sem. Viem aj z vody takto na drsnú stenu vyskočiť? Asi nie. Fyzika, Braxik, fyzika. Budeme ich chytiť, no a otvorím tým tamto. Som tam ležať? A je, tam sa nedá ísť? Tá. No tak tie hrobky sú trošku zložitejšie, očividne. A už sa roztočilo... roztočila voda. Roztočil mlyn. Tam budeme potrebovať otvoriť tam tie vrátka. Sú už tri tieto veci. A tam keď to hodím, tak to bude... hlava to... nemám ako, nie? To je blbosť. No ja to skúsim, ale...
To možno ani nebude plávať na hladine. No hovorím. Toto si tu odložím. Aha. OK, a ako nás sa pustím, tak sa voda vypne. A pôjde tamto naspäť. Teraz to budem musieť odpaliť. Joj. Joj. Nie, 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 nie. A čo ak stratím všetky tri? Tu ostanem, proste game over. Nie, objavujú sa niečo. To som nečakal. Tak a teraz zabrzdí. Tak, poď to tam. Takto. Ostan tam. Aj tu sa zajsť ešte. Som sa zlakol, že to bude ešte zložitejšie. Tak. Mhm. Tak to zrovna nie. Zastavím to. A teraz sa traf Braxik, prosím ťa, dobre? Traf sa, prosím. Prosím, prosím. Na chvíľku si brzdí, ja som si to všimol. Ale mne tu napadla ešte jedna vec, že skúsim. Pardon hráči, ale nedá mi to. Že keby som toto vyhodil tam hore. Tak dobre, padne. Dobre, ideme. Berie ma prúd. Ovláda. Schody sú pre slabých. No, hlavne neschopných. To je iba okno. Ale to sú tu čistky. Okay. No tak akože táto hrobka je šialenstvo, nechcem byť zlý, ale... To už je na mňa trošku moc. Textík. Prečítame. Varování, staroveký vodojem. Instrukce pro přepravu oleje k dielníkům podzemí a čím nerozrušit předáka. Na osvetlení spodních chodeb by toho oleje mělo být víc než dost, ale při jeho transportu si dávej obzvlášť pozor. Jelikož ešte nemáme úplne zvládnutý proces refinace, je pořád velice těkavý. Setkáš se s mužem, který na naši společnou stavbu dohlíží. Bez jeho vědomostí o zemi by tenhle obtížný podnik asi nikto z nás nepřežil. Moc se kolem něj nemotej a když bude chtít mluvit s manželkou a dítetem, dělej, že nic nevíš. Nesmířil se s tím, že během našeho exodu zahynuli a každý den očekávají jejich příchod. Jeho genialitu potřebujeme a obávam se, že kdyby se dozvěděl pravdu, mohli bychom ho ztratit úplně. Nic za info.
Okay, potrebujem otvoriť tamtú sandu. Klasika. Maybe I can get the oil cask from the other side. A ja nevidím žiaden soudek. Vidíte niekto soudek dole? Že by som odtiaľ dohodil ten soudek až sem? No to sa mi nechce veriť, ale... Skúsim to. Nechce sa mi tomu veriť. Nie. Ale... si hodím na túto plošinku. Posuniem si to. Rýchlo to preplávam. Rýchlo to hodím. Yes, it worked. Dobre, tak asi to bolo myslené takto. A prosím, žiadne tieto strandy. Ja poviem vám, po tomto zážitku s olejom, že nebudem chcieť ani vyprážať risku, tak vám to poviem. Dúfam, že tu bude niečo poriadne, aspoň odmena. It's an ancient manuscript on the gifts of the earth. Prírodní instinkty. Prírodní instinkty. Okolní suroviny sa automaticky zobrazí na mapie a v tej blízkosti začnú zážiť. Takže samé začnú. Už nebudem musieť ťukať kv, aby som našiel všelijaké tie... stromčeky. A teraz by som rád vedel, kde je východ. To mi nepomôže. Vedel to? Keď tá lampa tak napadne, tak... Áno, tu bol ten tábor. Dostaneme sa po svojich vln, alebo sa rýchlo premestníme táborom. Dáme si rýchly přesun. Dáme. Transmitter's destroyed. Ano, the repeaters are offline. It's done. So it is. We don't have much to spare, but if you're fighting with us, you can use this. Ďakujem. Provizorný šperhák, ktorý laže umožňuje otevírať vysací zámky na niektorých bednách a dveřích. Rára. Aha, to musím držať. Dobre, čakal som, že či tam bude nejaká minihra, ale tak...
Přestupové automatické pistole. Dobre, môžem sa za ním vrátiť? Či čo sa to napísalo? Že mi dá ďalšiu misiu? Nie. Dobre hráči, no tak sme si vyskúšali katastrofálnu hrobku. Akože áno, bola taká jednoliatá, hej, že iba jedna cestička tam vždy bola. Ale radšej tak mi dala dosť zabrať. Každopádne už natáčam hodinu. Vrátane toho prerušenia od kolegyne. Takže je asi na čase, aby som ukončil toto videjko. Tak sa uvidíme na budúce. Tak sa majte hráči. Braxo sa s vami lúči. Ahojte.